ne, cine, Maju. O, si se nevadí. Pekný. Dobrý. Pozri sa, tak ani v lige, toto nevidíš. Toto bola paráda. Na čo si ho spôsoboval, no? Ako mu dobehu. Vypa, Roma! Je, ten počí sa rozkolíše. Nehlasný, dobre, Roman! Poď, Kosto! Peťo! Nahraj! Výborné, no. Sparta! Ide, Roman! Výborné! Roman je hviezda! Peťo, dobre ide. Vypál! Krásna lopta. Jej! Ruka! Jej!